Od začiatku januára majú aj v Rimavsko-sobotských materských školách 5-ročné deti obedy zadarmo. Mestské kultúrne stredisko vo Firakove má za sebou náročný rok, tento bude podobný. Hlavným motivom reprezentačného plesu mesta Lučenec boli kvetiny. Na základe novely zákona o dotáciách v pôsobnosti Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky, ktorú schválili poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, majú od januára tohto roku deti v poslednom ročníku materských škôl obedy zadarmo. Dotácia v sume 1,20 eur na každé dieťa za každý deň, v ktorom sa dieťa zúčastnilo na výchovno-vzdelávacej činnosti v materskej škole a odobralo stravu, sa teda vzťahuje aj na Rimavsko-sobotské materské školy. Som nesmierne rád, že štát poskytuje a postaví si do takej polohy, že poskytne finančné prostriedky, na rozdiel od iných záležitostí, ktoré sú uzákonené, ale teraz tomu by som sa nechcel venovať. Teraz jeden rodič za jeden deň, keď sa žiak ostravuje, tak platí 1,27 eur. To znamená, že tých 1,20 eurocentov na zabezpečenie potravín, plus ešte rodič platí ešte mesačne paušálnu sadzbu vo výške 2 eur na zabezpečenie režijných nákladov. Rimavsko-sobotské materské školy v tomto školskom roku navštevuje celkom 664 detí a z nich je 215 5-ročných, a teda tých, na ktorých sa dotácia vzťahuje. Keď počítam v školskom roku 200 vyučovacích dní krát euro 20, a keď toto vynásobím s počtami detí, tých 215 5-ročných, tak som sa dopracoval k sume 51 600 eur za celý kalendárny rok. Túto sumu by mesto dostalo v tom prípade, keby dochádzka detí bola počas celého roka 100%, no dá sa na základe skúsenosti predpokladať, že dochádzka sa bude pohybovať niekde na úrovni 80%, čiže aj dotácia bude v tej výške. Po novom teda rodič 5-ročného dieťaťa bude za obedy v materskej škole platiť podstatne menej. Teraz od 1. januára pre 5-ročné deti rodičia budú musieť doplatiť len 0,07 eurocentov. A to presne už to mám aj vypočítané. Do konca augusta je to 3010 eur. A pre jedného rodiča to bude znamenať vlastne jeden mesiac, keď počítam 20 vyučovacích dní, to bude vo výške euro 40 centov. Ja si myslím, že to rodičia zvládnu bez problémov, plus samozrejme netreba zabudnúť na tie režijné náklady vo výške 2 euro mesačne. Čo sa týka tohto opatrenia, tak tu s personálnym ani technickým vybavením problém nebude. Ten ale vznikne od septembra, keď sa k tomuto opatreniu pridajú aj žiaci základných škôl. Od 1. septembra, keď to zavedú aj pre základné školy, to tiež mám vyčistené, tam sa to bude týkať oveľa väčší počet žiakov. Je ich presne, už to mám, lebo museli sme nahlásiť na okresný úrad do Banskej Bystrice do 15. septembra. Máme na základných školách 2016 žiakov. A keď som to prepočítal, 75 dní, september, október, november, december a krát euro 20, tak som sa dopracoval k tej sume 181 440 eur. A to je len suma za spomínané 4 mesiace. V roku 2020 už táto suma len pre Rimavsko-sobotské školy predstavuje viac ako 435 tisíc eur. Pomoc pri zavedení tohto opatrenia do praxe prisľúbilo aj Združenie miest a obcí Slovenska, no ako to zriaďovatelia a najmä školy zvládnu, je aj tak otázne. Len pár dní potom, ako bol v blízkosti hraníc Slovenska s Maďarskom nájdený uhynutý diviak, u ktorého sa potvrdila nebezpečná nákaza, africký mor ošípaných, bolo potrebné zintenzívniť opatrenia proti jeho možnému šíreniu. Konkrétne o nákaze, ale aj o ochrane pred ňou sa hovorilo na tlačovej besede, ktorá sa uskutočnila v Rimavskej Sobote. Zúčastnil sa jej ústredný riaditeľ štátnej veterinárnej a potravinárskej správy Jozef Bíreš, riaditeľ kancelárie Slovenskej poľovníckej komory Imrich Šuba a zástupca firiem zaoberajúcich sa chovom ošípaných Andrej Imrich. Nákaza nie je pre ľudí nebezpečná, najviac sú ňou ohrozené ošípané a preto ich chovatelia musia na túto hrozbu ihneď reagovať. Robia všetky opatrenia, či sa týka oplotenia alebo zakazu vstupu do objektov. My, keď ideme do objektu, musíme sa prezliesť. Príznaky nákazy sú ľahko identifikovateľné.
Mor začína tým, že prestáva prijímať krmivo, vytvárajú sa lézie na koži, zvyšuje sa teplota. Toto treba ihneď hlásiť. Počul som aj na Slovensku hlasy, že sme popravčia čata, ale práve naopak. Tým, že tých diviakov teraz budeme loviť, tak zabezpečíme pre nich budúcnosť. Doterajšie dôkazy potvrdzujú, že táto nebezpečná choroba diviačej zvery sa za mesiac rozšíri o 1 kilometer a preto je jedným z opatrení aj povolenie mimoriadneho odstrelu diviačej zvery vo všetkých slovenských poľovných revíroch, ktoré potrvá do 30. júna tohto roka. Ešte raz chcem zdôrazniť, že mor nie je pre človeka nebezpečný, no aby sme predišli jeho rozširovaniu, treba striktne dodržiavať schválené opatrenia. Najnáročnejší rok 2018 zo všetkých organizácií vo Fidakove malo nepochybne Mestské kultúrne stredisko. Po rozbehnutí vlaňajšieho roka sériou plesov a kultúrnych podujatí ich na jar čakalo veľké sťahovanie a zvyšok roka sa už niesol v znamení kombinovania a improvizácií. Napriek tomu ponúklo Fidakovčanom množstvo tradičných i nových podujatí. Minulý rok hodnotí riaditeľka Mestského kultúrneho strediska Andrea Ileš-Košik. 2018 bol pre nás zložitý rok, lebo sa začala rekonštrukcia budovy Mestského kultúrneho strediska. Museli sme sa vysťahovať z budovy, museli sme si zabezpečiť priestor pre naše podujatia, taktiež pre fungovanie našich súborov. Náš majetok sme museli uložiť do iných inštitúcií a naša kancelária sa presťahovala do budovy podnikateľského inkubátora na Biskupickú ulicu. O tom, kam sa dočasne rozmiestnili všetky súbory, spolky a firmy, sme vás informovali už v lani. Nás zaujímalo skôr bilancovanie kultúrnych podujatí a festivalov. Tie väčšie, teda regionálne, celoštátne alebo cezhraničné festivaly, z tých sme mali 8. Uskutočnili sa menšie, teda mestské a menšie podujatia, okolo 20 tých bolo. Pre deti sme mali okolo 15 programov a čo sa týka návštevnosti, tak môžeme byť spokojní, lebo bolo okolo 12 000. Z nich 4 000 si zakúpilo vstupenky na naše podujatia, ale treba povedať, že trojštvrtinová väčšina našich podujatí je zadarmo. Vysokú návštevnosť ich akcií môžu pripísať nielen multikultúrnemu publiku, veď práve preto býva zloženie programov jednotlivých podujatí také pestré, ale zárukou úspešnosti je ponuka obľúbených účinkujúcich alebo aj nových tvári. Na to sú však potrebné financie, kde hlavne kvôli uzavretiu budovy mali dosť veľký výpadok. Minulý rok aj z finančného hľadiska bol ťažší, ale na druhej strane sme s tým už rátali a snažili sme sa podať granty, rôzne granty, aby sme mohli pokryť finančne naše podujatia. A môžem povedať, že tam sme boli tiež úspešní, keď sa porovnáva rok 2015, keď sme mali výšku tých grantov 9 000 eur, tak v minulom roku to už bolo 25 000, takže sa nám z roka na rok podarí zvýšiť tie dotácie z rôznych fondov, hlavne z Fondu na podpory kultúry národnostných menšín, alebo z Banskobystrického samosprávneho kraja, alebo zo zahraničných fondov. Fungovala aj zaujímavá umelecká činnosť, hoci skupiny a súbory, napríklad Rakonca a Jánošik, Melódia a Prokultúra, Žáksin Hás aj Meše figurák, detský balet i tanečné športy, alebo celkom nový úspešný detský spevácky súbor Fončík či umelecká tvorivá dielňa Folt sa stretávali na skúškach mimo budovy klubu. Dokonca koncom roka rozbehli aj novú klubovú činnosť, hlavne pre mladú generáciu. Sme začali aj klubovú činnosť, ktorá sa viaže k festivalu Udvart. V decembri sme mali prvé také podujatie pod názvom Udvart klub a v tejto činnosti chceme pokračovať aj v novom roku s mesačnou pravidelnosťou. O ich prvom tohtoročnom stretnutí sa dozviete v ďalšom príspevku. Začiatok tohto roka sprevádza hlavne vyhodnotenie a vyúčtovanie projektov a podávanie tých nových, i keď je pravda, že nejaké presné plánovanie niektorých akcií ešte nie je možné.
Hoci rekonštrukcia mestského kultúrneho strediska tesne pred dokončením, čaká ich opäť sťahovanie a zariadovanie tanečnej a divadelnej sály. Myslíme si, že aj ten nový rok bude náročný pre nás, čo sa týka nasťahovania sa do budovy. A hlavne z hľadiska plánovania podujatí, lebo nevieme presne, že kedy už môžeme naplánovať podujatia buď do tanečnej sály alebo do divadelnej sály, ale dúfame, že sa už vrátime v tomto roku a chystáme aj nové podujatia. Bude séria podujatí koncertov vážnej hudby, aj jazzová hudba sa objaví. Budeme mať viac divadelných predstavení, keď už budeme mať aj sálu. Oslavujeme v tomto roku 40. výročie založenia divadelného súboru Jacques Synhas. Pokračujeme v klubovej činnosti. A okrem toho domáci diváci či návštevníci mesta určite neprídu o svoje veľké festivaly a akcie, ktoré pracovníci Mestského kultúrneho strediska aj tento rok pripravujú v exteriéroch, teda v parku, v hradnom areáli či na verejných priestranstvách v meste. Lučenecká synagóga sa znovu zmenila na miesto plné dobrého jedla, hudby a zábavy. Dôvodom bol ďalší ročník reprezentačného plesu mesta Lučenec. Je už tradíciou, že každý rok sa atmosféra podujatia nesie v inom duchu. Tentokrát boli hlavným motívom kvetiny. K tradíciám lučeneckého plesu patrí aj kvalitný kultúrny program. O dobrú náladu sa stará Gustav Brom Big Band so svojimi solistami. Moderátorom večera je známy a veľmi, v súčasnosti veľmi, veľmi obľúbený showman, herec, zabávač, ale aj vážny človek z časti. Miško Hudák, skvelý, skvelý moderátor. Ďalším hudobným hostom večera je hudobná formácia La Joya. Takisto je pripravený aj temperament cymbal orchestra. Celým večerom sprevádzala a všetkých zabávala známa tvár slovenského showbiznisu Michal Hudák. Veľmi rád sa pohybujem v Lučenci a okolí a rád sem zájdem aj s rodinou. O to radšej som prijal to pozvanie. S pani primátorkou sa poznáme roky z mnohých spoločenských akcií. Za mnohé spomeniem napríklad niekoľko ocenení v rámci stavby roka, ktorú pravidelne moderujem na obrazovkách RTVS. Ale aj iné neoficiálne príjemné momenty nás spájajú a som naozaj veľmi rád, že dnes v tomto veľmi uvoľnenom prostredí, kde ľudia sa prišli predovšetkým baviť, môže byť práve ja ten, kto ich príde tak trošku aj zabaviť, nielen mechanicky a oficiálne sprevádzať, ale trošku aj zabaviť. Moderátora účinkujúcich jedlo i výzdobu si hostia pochvaľovali. Veľmi sa nám tu páči hlavne kvôli priestoru, ktorý je nádherný a akoby stvorený na tieto podujatia takéhoto typu, aj keď vieme, že slúžil pôvodne na niečo iné, ale jeho adaptácia je veľmi vydarená. Na reprezentačný ples mesta Lučenec sme prišli už tretíkrát. Našou prvou motiváciou bola prítomnosť orchestra Gustava Broma pred 3 rokmi. A odtedy sme zistili, že každý jeden ročník je vždy lepší, vždy krajší a vždy si z neho odnášame vždy viac zaujímavých zážitkov. Vydarený večer si pochvaľovalo aj vedenie mesta Lučenec. Nálada je úžasná, začali sme veľmi dobre, začali sme krásnym úvodom a dúfame, že aj moderátor, ktorý je naozaj takým tým typickým Slovákom a môžem povedať, že takým dobrým zabávačom nám k tomu všetkému prispeje a všetci tí, ktorí sme tu, naozaj budeme mať za sebou jeden krásny a úžasný večer. Ďakujem všetkým, ktorí sa o to pričinili a som rada, že aj v Lučenci sa dá zorganizovať niečo slávnostné, reprezentatívne a na začiatku roka možno aj také zvláštne, keď sa všetci stretneme a povieme si, že nech je tento rok lepší ako ten predchádzajúci. Nech sme všetci zdraví, šťastní a nech sa takto ešte dlho, dlho stretávame. Gastronomický zážitok sa postarala tančiareň a pivovar Franc. Ako už býva na plesoch zvykom, ani na tom lučeneckom nechýbala tombola plná hodnotných výhier a zábava až do neskorej noci.
Športovci z Tornale dostali od samosprávy mesta pred Vianocami pekný a dlho očakávaný darček. Už viac ako 10 rokov im po zhorení mestskej telocvične chýbalo zariadenie, kde by počas zimy či nepriaznivého počasia mohli nerušene a bezpečne športovať. Peniaze na výstavbu novej haly mesto nemalo a tak našli iné riešenie. Z vlastných zdrojov sa im počas jesene podarilo vybudovať v areáli základnej školy Pavla Jozefa Šafárika prekrytie multifunkčného športového ihriska, ktoré bolo postavené v roku 2015. Nafukovaciu športovú polifunkčnú halu slávnostne otvorili tesne pred Vianocami minifutbalovým turnajom o majstra Tornale. Vážení prítomní milí športoví priatelia, tí ste dialení Petra Športovača. V mene usporiadateľov vás všetkých srdečne vítam na prvom ročníku minifutbalového turnaju majstra mesta Tornala. Osobitne srdečne vítam pani primátorku Annu Segedy. Prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Samozrejme členov jednotlivých mužstiev, ktoré sa do turnaja prihlásili. A že záujem o využívanie športovej haly bude, tak o tom svedčí aj tento prvý turnaj, ktorého sa zúčastnilo až 13 futbalových celkov. Samozrejme, že radosť z toho, že sa mestu napriek skromným prostriedkom podarilo tento polifunkčný objekt postaviť, neskrývala ani primátorka mesta Anna Segedy. Je mi veľkým potešením, že minifutbalovým turnajom pre majstra Tornale môžeme otvoriť túto krásnu polifunkčnú halu, ktorá síce supluje veľkú halu alebo bývalú telocvičňu, ale myslím si, že účel spĺňa, všetci sa tešia. Financie na výstavbu haly odsúhlasilo ešte predchádzajúce zastupiteľstvo, no zdlhavejší legislatívny proces a nakoniec aj samotná realizácia spôsobili, že halu dokončili až po voľbách a do užívania odovzdali až tesne pred Vianocami. Všetci sa tešia a keďže sme v takom predvianočnom období, ľudia sa obdarúvávajú, takže odstupujúce zastupiteľstvo ponúka a dáva dar Tornálčanov vo forme tejto krásnej haly. Ja si myslím, že bolo to potrebné pre Tornálčanov. Budem sa tešiť, keď sa naplní hala takmer každý týždeň, využije sa a športoví priatelia sa tu stretnú. Samozrejme, že okrem športu chtivej verejnosti budú polifunkčnú halu môcť využívať aj žiaci a študenti tornálskych škôl a možno aj športovci zo širšieho okolia. Prvá Liga Východ vo volejbale žien pokračovala v sobotu 26. januára 11. kolom. Hráčky VK Slovan Rimavská Sobota privítali v telocvični základnej školy Mihaja Tompu volejbalistky MVK Stropkov. Priebežne štvrtý tým v tabuľke si zmeral sily so šiestým celkom. Trenérka Soboťaniek Alena Kudlíková staršia mala k dispozícii až 8 hráčok, no oproti predošlému týždňu, keď naplno zabodovali proti Prešovu, chýbala v jej zostave pre pracovné povinnosti skúsená Megelová. Poďme však k úvodnému zápasu Soboťaniek s hráčkami zo Stropkova. Ten sa od samého začiatku priaznivo vyvíjal pre domáce volejbalistky a až na koncovku tretieho setu ho vcelku bez problémov po výsledkoch 25-18, 25-22 a 26-24 vyhrali 3-0. Soboťanky porazili východniarky 3-0 hlavne preto, že Stropkov aj teraz pricestoval do Rimavskej Soboty s výrazne omladeným tímom. V druhom stretnutí sa však karta obrátila. Opraty prevzali do svojich rúk volejbalistky Stropkova, ktoré po setoch 20-25 a 18-25 viedli už 2-0. Potom sa Soboťanky na čas pamätali a nasledujúce dva sety vyhrali 25-15 a 25-22. No v tiebreaku boli opäť úspešnejšie hráčky Stropkova a vyhrali ho 10-15 a druhý zápas sa tak po výsledku 2-3 stal ich korisťou. V tomto druhom zápase sa už prejavil očakávaný handicap domácich a tým je úzky káder. 7 či 8 hráčok celkom určite nezvládne odohrať dva zápasy za sebou na takej úrovni, aby mohli byť úspešné. Domáca trénerka Kudlíková bola preto aj s jedným vybojovaným víťazstvom spokojná, aj keď v aktuálnej tabuľke klesli zo 4. na 5. miesto. Najbližšie sa Soboťanky predstavia doma v sobotu 9. februára a ich súperkami bude silný celok volejbalistiek zo Žiliny.
Nová zaujímavá klubová činnosť vo Firakove vznikla vďaka úspešnému a vlastne už pravidelnému festivalu Udvart, ktorý pripravuje Mestské kultúrne stredisko v spolupráci s desiatkami dobrovoľníkov, prevažne mladých, pestrej kultúry, chtivých ľudí. Troj- a štvorňový festival sa realizuje 4 roky počas leta vo dvore Mestského vlastivedného múzea. Jeho zohraní organizátori a spolupracovníci sa však od toho posledného stretávajú a chcú stretávať pravidelne a tak si vytvorili akýsi neformálny Udvart klub, ktorý má už za sebou aj prvé tohtoročné stretnutie, úplne špeciálneho charakteru. Zišlo sa na ňom vyše 20 účastníkov v poslednú januárovú sobotu v telocvične základnej školy Štefana Koháriho II. Už sa pripravuje 4. ročník festivalu Udvar, čo je letný festival, ale realizuje sa pomocou mladých dobrovoľníkov a preto sme si mysleli, že tí mladí ľudia by sa mohli stretnúť aj počas roku a preto sme už začali v minulom roku, v decembri, takú prvú klubovú činnosť, premietanie filmu a chceme v tom pokračovať každom mesiaci, aj v tomto roku. Teraz sme prichystali tímovú hru Boj s lukom, čo je podobná paintballu. Formu a pravidla podujatia si vytvorili samotní účastníci a náš krátky príspevok z ich akcie je dôkazom toho, že voľný čas sa dá aj počas zimy tráviť naozaj zaujímavo. Boj s lukom ide vlastne o tímovú lukostrieľbu, kde sme spojili akčnú hru, akčný šport, adrenalinový šport a zábavnú lukostrieľbu. Môžu ho hrať rôzne veľké skupiny vo vnútri i vonku a hoci tomu možno neveríte, na fyzickú kondíciu i na pozornosť je to dosť náročné. Diváci môžu vidieť, že je to šport pre, nie iba pre mladých, ako vidíme, že aj tieto týmy sú zmiešané a chceli by sme organizovať aj takýto turnaj, ktorý máme aj dneska, napríklad niekedy v máji, keď už bude aj lepšie počasie a vonku, že by sme to nejak spravili. Pravidlá sú celkom jednoduché. Týmy hrajú proti sebe 20 minút a koho súper zasiahne, vypadáva z boja. Na prvom stretnutí si to vyskúšali 4 štvorčlenné týmy a dokonca víťazné družstvo si odnieslo domov aj trofej. Teraz to bolo družstvo Filakovských vlkov, na budúce to môže byť aj vaše. No ak by ste mali chuť na úplne iné aktivity, plánov na tento rok má Udvart klub viac než dosť. Počas roka ešte chystáme ďalšie také akcie, nie masové, ale pre také menšie obecenstvo. Chystáme rôzne prednášky alebo besedy, aj niečo z gastronómie. Napríklad koncom februára to bude premietanie zaujímavého filmu Veľký Lebovský na netradičnom mieste v bare Európa na Koháriho námestí vo Filakove. Od začiatku januára majú aj v Rimavsko-sobotských materských školách 5-ročné deti obedy zadarmo. Blízko hraníc s Maďarskom sa objavil africký mor ošípaných. Mestské kultúrne stredisko vo Firakove má za sebou náročný rok, tento bude podobný. Hlavným motivom reprezentačného plesu mesta Lučenec boli kvetiny. Športovci z Tornale dostali od samosprávy mesta pred Vianocami pekný a dlho očakávaný darček. Prvá liga Východ vo volejbale žien pokračovala 11. kolom a hráčky VK Slovan Rimavská Sobota v ňom hostili volejbalistky Stropkov. Nový klubový spolok Udvart klub vo Firakove predstavuje hru Boj s lukom.